Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, dovoľte, aby som vás opäť po roku privítal u nás v Krajnom na tradičnej krajňanskej krúžnici. Je mi cťou privítať medzi nami aj okresných predstaviteľov. Myslím, že Palko ich potom predstaví a ja si dovolím ešte privítať aj našu družobnú obec, miestnú časť Brno Krvice, ktorú dnes... Thank you.